Dobrý deň ľudia, vítam vás u nového videa. Toto bude zase Geekcrafter. Dlho som nenatočal, ale nechcel som proste. Toto možno bude menšia trochu časť, ale nevadí. Tam si to užijete, dajte si dobré pitie a užite si toto video. Toto nekto nehral. Ja. Dobre, tak ľudia, mám už 80 miliónov, si koľko to je. Asi to bude farming a dúfam, som dostal aj tie bloky. Pokiaľ tak to je bolo veľmi super. Dostal som! Dobre, no tak toto si užijeme, môžeme nakupovať. Čo je nám sa vecu? Poradte mi, prosím. Aj pickaxe nie, toto je silné. No len tie, to sa potrebujem, myslím, koľko ich mám. 122, potrebujeme 80. Tak tento si nemôžeme kúpiť. No. Očkaj, vypočítame. 70. No to nebudeme mať. Tak sa asi si kúpim nejaký vlastnejší. 200, toto je silné, toto je, ale ešte je to niečo, čo by sme mohli pekne kraftiť, nevidím toto. OK, tak vykraftíme tento pekný Birwood. Dám sa bude veľmi broken. Wow. To je taká krasavica. A je dosť pohode. A teraz na plňa sa ho posviete. Máme. OK. Čiže bomby. Dám sa ma dobre počúvate, ale pochybujem. No, ja som chcel to 20 dneska 500 000 a toľko sa mali. Nie, že dávkuje. OK, odbunkujeme si novú lokáciu, pekne. Nice. No tak to je prerazené. Nebudem si sedieť na tomto asi niečo. Copper pickaxe je dosť silný. Iron pickaxe, Diamond, yeah. Gold pickaxe is not bad. Vanity silný bedrock, dajte mi bedrock. Ako získam bedrock? Nemám, môžeme ťažiť pekne, mám tu Salmon Bosch. Otázka. Daj, ok, poďme to zabiť. Nice. Ja to absolútne nechápem, chat. Teraz ma podľa mňa slabo počuť, že si potrebujete. Si taký slabý, ja som to tak rýchlo vyhral. Natračujeme pekne. Diamanty, nice. Chronos, na čo mi je Chronos? Kláči palka, mám získať nejaký gunpowder fúzový. Ercom, nice. Diamanty a Bugatti. Ešte si môžeme tuto vykovať nejaké veci. Aha, na to sme zabudli. Čo je najlepšie? Toto asi, čo? A toto je takto. OK, kúpime si pekne skarb. No toto. Kúpime si kaktus, prečo nie? Toto si kúpime na čo? To je 10 písne. Máme si upgrade armor a sme chudí. Tu si tak. My máme diamond, man.
dúfam, že sa boostuje teraz. A ideme to vyskúšať pekne. Nechcem. A druhým ale už to je docela pomáha. Nejak by to trebalo zrýchliť, ale si neviem. Stovka diamantov. Toto sú nejaké equip. Toto si môžeme dávať boosty, čo? Dynamit, ak som dynamit. Tu nechcem motor, to je plán. Proszę teraz. Dynamit. Ja mám zdarma money. Ako som dostal zdarma money, jak chcem viac? Veľkom bandu, kámo, to je prehlásené. Ja mám nejaké money a za to si musím kúpiť čo zás. Tuto môžeme fajtne. Mám bod. Čo ono to DJ? Asi zase ma nepočujete to. Ja to mám hitovať. Ako? Je takto. Musím pochopiť. Bob Minecraft normal. Ya kamu. Sama. Murtry. Ya kamu. Mitwo. Si slabý, proste to čo je za pánu. Space truha, čo dostaneme. Deep Slay, Glass, posunul flag, nechcem moc. A toto už sa mi nechce, aby si to nejaké do vetru. Nie. No. Diamanty, prosím. Kámo, to... Ja to nechcem. Nechajte si to normálne. Už bol silný chlapčeč. Ešte diamanty veľa potrebujem. Diamanty.
double quick, preto win. Triple quick. A teraz 5 quick. Tam nota. Nechcem toto. A ako toto dáme, poď. Takto. 5 quick. Všetky prsty, no 8. Teraz je sa... Zloma, to je najrychlejšie. Úplne sa trás. Nie, pojďme späť na tento, na safír. Stoneový je silný, no. Dajte mi stoneový. Drž, aké trajtru. Stoneový. Môžem vypiesť stoneový? Ako vypečem vlastne, ja som zabudol. Tuto. Môžem vypiesť kameň. To je traj. Čo ti pere? No a potom diamanty, ne? No takto, skip. Nemám takéto peňazky. Nie. Čakaj, čo je toto opäť? Toto si môžeme kúpovať, ja som bol, to som nevedel. To čo 5x3 kúpime. Nie. Rov obok, ja to moc nechcem. A to som si kúpil stone, nie? Stony. A môžem si kúpiť na dobrý pickaxe, nice. 11. Nice. A to už je samo. Nie je toto úplne isté. O teraz. Vy ma zase nepočujete. No asi to musíme nafarmiť všetko. Dynamit toto. Ale furt to ide sa strašne pomaly. Neviem, čo to znamená. Nechám tomu, nevygrala. Koľko dáva DPS? Decent. No to počuť teraz úplne. Úplne to sa nevyplatí. Nie. Skip. Diamanty, ale má 11, not bad. Koľko ich máme? Toto si nemôžeme kúpiť. Crafty túto 10. A 77, tak budeme 86. To je blízko. A budeme si môžeme kúpiť ošore. Ja to bude pojem, tak si neviem. Za chvíľku bude form, takže... A nie za chvíľku. Nevadí, pekne. Tam 4 prstní naraz, je to pohode? Nie.
Počkaj, my máme toto. To víme, že mi to za toto bude to trochu tás. Toto si dáme ešte. Potrebuj. To je zle. Toto je asi dobre. Dobre. A ja pomyslím to moc, no. Koľko je to píkaš? Oh my god. Troch môže byť, ale ja nejdem pay to win, bro. We not pay to win. We only grind. We so sigma. Kde my vrátime späť za toto. Tak. Pickaxe nemôžem, no to je dobré. Ešte 9. 11 diamantov. Akože 3 drillizovania boli. No ale ten cooldown mi vodu iná. Koľko máme? Už to máme? Nemáme ešte 2, no to... Dáme si to vypiesť. Nie, diamanty. To je trvá tiež tuho. To si naformujem takto. Tomto... Deep caves. Nechcem. Konci. Tebe drop. Máme bedrock, nice. Čvrt. Ok, ešte no, tak ešte to treba. Si aj budeme toto kvantiť, lebo sa mi moc páči. Dnes som to nakúpil, už sme získali akože novú arenu. No už dnes mi to vkosám. Lebo akože ja len vypnem to a tam mi to samo som zistil, no. Granát. Také. Už dobre, to stačí, ok. Vypíname. Koľko natočíme? Pozrieme sa. Ja to kde vidím? No nevidím. Ale dnes toto video to vystačí, dúfam. Ďakujem, že sa to pozerali dokonca, pokiaľ sa pozerali, dúfam. Amigos, čuse. Papa.